Sergej, veď už začni. Ide ti to ako lačné moné. No. Ide o to, že sme sa s tým farárom asi nepochopili, no. Čo, ako myslíš, nepochopili? Čo, nemôže zajtra krstiť, či čo? No tak on by aj mohol, ale to už nebude treba. Akože to nebude treba? No lebo on už je. Čo, čo je, Sergej? Ty si pil? Ja som ti povedala, že ešte musíš ísť autom. Nie, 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 nepil som. No, kúkaj, čítaj. Čo? On je pokrstený? Čože? Sergej, ty si normálny? Ja som ťa poslala, aby si zistil, kedy máme priniesť výzdobu. Ale Viki, Viki, láska, pokoj, pokoj, pokoj. Ja som to aj tak chcel zrobiť, hej? Ale ten farár začal okolo sebe štrikať švecenú vodu, jak šalený. A ešte povedal aj také zaklinadlo, no? Akože... Jaké zaklinadlo? Akože abrakadabra? Nie, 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 nie. Povedzal, že ja ťa krstím na Jerguša, hej? A že buď šťastný a ešte hutrel dať svojho zaparenom zadku. O akom zaparenom zadku? Počkaj, ty si ožratý, dýchni na mňa! Ale čo by na teba dýchal, keď sa tu nalievaš už 2 hodiny? Poď sem! A dýchni na mňa! Tak on nepil. No, však, ale ja vám hútorím, že som nepil. Skrátka, to sa zomelo tak rýchlo. No a co som mal zrobiť? Co som mal povedať, že nech ho odkrstí, že prídeme jutre? Teda, Sergej, ty si šampión. No, tak znaš, ja snažím. Ty si hrozný, ty domrvíš ešte aj krst vlastného syna, ty. No a čo teraz s tými všetkými koláčmi? A studenými misami, čo sme robili, chystali na zajtra? Čo by bolo, Polinka, však dáme si to teraz. Nenecháme to pokaziť. Mne už aj trošku vyhladlo, takže vážení, ja pripíjam a zdravujem malého Jerguška. Áno, na Jerguška. Na Jerguška.